Moje meno je Tomáš Masaryk, na scéne pôsobím už asi tak 10 rokov pod nikom Benky a pochádzam z Bratislavy. Moja história hrania je asi taká, že som hrával najprv nejaké singleplayerovky, strieľačky, potom som sa dostal nejakú Counter-Strike a tam sa už držím vlastne viac ako 10 rokov a prešiel som všetky verzie od 1.6 cez Source až po teraz terajšie goučko. Mojím najobľúbenejším tímom je MIBR, lebo tam pôsobí hráč Fallen, ktorého obdivujem pre jeho líderské schopnosti a jeho hru. V SUB som už pomerne dlho, v januári to bude 5 rokov a dostal som sa tam tak, že sme zložili zostavu aj s Henkým, oslovili sme SUBu, dohodli sme sa na podmienkach a vyšlo to. Keď som ešte hrával aktívne, tak som pôsobil ako in-game leader, ale potom som sa presunul do role coacha, tam vlastne vystupujem aj teraz a snažím sa tým pádom usmerňovať chalanov, čo sa týka taktickej stránky, pripravovať ich na zápasy a takisto dávať pozor aj na ich psychický stav. Za týždeň nás čaká MČR, ktoré sa mi ešte nepodarilo vyhrať, ale tentokrát to vidím pozitívne. Naša sila na MČR je hlavne v skúsenostiach, ktoré sme za tie roky nazbierali, potom aj v individualite hráčov a takisto aj v taktickej vyspelosti, ktorú máme v našom in-game leaderovi. Občas treba aj klamať. A ak zahráme a predvedieme našu hru, takú ako vieme, tak si myslím, že to tentokrát dopadne dobre.